Takže príjemný podvečer všetkým. Vážená pani poslankyne, páni poslanci, vážený pán kontrolór, vážené pracovníčky obecného úradu, milí hostia, ja vás vítam na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo by sa malo riadiť zasadeným programom. Poprvé je to otvorenie, poprvé voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľov zápisnice, po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, aby neboli zodpovedané písomne. Po piaté návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Prihlina na druhý polorok roku 2017. Po šieste odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2016. Po siedme schválenie záverečného účtu obce za rok 2016. Po osme prejednanie a schválenie zapojenia sa obce do výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. Ešte vysvetlím. Po deviate prejednanie a schválenie nadobudnutia nehnuteľnosti za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemkov pod miestnymi komunikáciami. Po 10. rôzne, po 11. diskusia, po 12. záver. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline na zasadnutí dňa 23. júna 2017 schválilo plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Pribilina na druhý polrok 2017 a poverilo hlavného kontrolóra obce Pribilina vykonať kontroly v zmysle schváleného plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2017. V bode 6 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra a stanovisko k záverečnému účtu za rok 2016. V bode 7 obecné zastupiteľstvo schváľuje záverečný účet obce za rok 2016 a celoročné hospodárenie bez výhrad a schválilo použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 121 862,86 eur. V bode 9 obecné zastupiteľstvo prejednalo a schválilo nadobudnutie nehnuteľnosti za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemkov pod miestnymi komunikáciami. V bode 10 obecné zastupiteľstvo schválilo žiadosť Branislava Lehockého o prenájom nebytových priestorov v požiarnej zbrojnici na družstevnej ulici číslo 482/23 v katastrálnom území Pribilina za nájomné vo výške 7,63 eur za meter štvorcový ročne na dobu 1 rok. Obecné zastupiteľstvo ďalej ruší miestny národný výbor v Pribiline bez právneho nástupcu. Obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad prípravou projektovej dokumentácie na realizáciu pevného oplotenia futbalového ihriska v lokalite pod Brehom. Zápisnicu a uznesenie zo zasadnutia obecného zastupiteľstva zo dňa 23. júna 2017 nájdete na webovskej stránke obce.